Tak to byl jiný styl. Jo, asi si že jedeš. Chlebíčky. Je mený za jasný, mená za je ľudé, čo tu žijú a vím, jak to bolo vtedy, jak je to teraz. Od vtedy, čo mi Renault prvý grand trávy predal, spoznal som pocity, faloš, ktorej nezaspíš. Poznal som lásku, závisť aj nenávisť. Ľudzi, špinavších jak kopa krís, budím sa ráno a ven dávam pis. Na sídlisku je to jak včera, tak... Poďte, pane, budeme si hrát. Aj dneska sme ciská, decka na písko fiská. Na parkovisku z auta hra pecka. Si začuchajú, keď na obzore je ženská. Pod mostom vyrástol zas nový grafit. Bengy nevedz a zistci, kto to mohol spraviť. Na úrade práce sa už není kam postaviť. A mladý si do školy kúpil trávu místo stravy. Ha ha ha!